sa veľmi teším, keď Mojmír pôjde samozrejme aj na Olympiádu do Pchjongčangu, takže tam to bude ešte. Uvidíme, vybavíme, usiekala letenky, neboj. Áno, aby išiel do Pchjongčangu, no, len to trvá. Je to tesne vedľa. Milí priatelia. K moru. Tak. Ale k hladomoru. Tak, dosť bolo zábavy. Teraz už naozaj vážne už. Alebo dobre, dajte jeden potlesk taký uvoľňujúci, hej. Čaká nás meta najvyššia. Áno, takzvané prvé miesto, to znamená zlatá priečka, zlatý vavrín. To je asi všetko. Áno, cenu prichádza odovzdať Martina Lubiová, ministerka školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Pani ministerka, vitajte. Pozdravám. Dobrý večer. Vítajte. Dobrý večer, madám. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani ministerka, my vás poznáme predovšetkým ako vedkyňu, potom ste sa ocitli vlastne v úlohe ministerky školstva. To školstvo, to je jasné, tá mládež a tak ďalej, ale ten šport, mm-hmm. Máte k tomu vzťah? Ja teda, prepáčte, pani ministerka, ale môžete dvihnúť, je to čudné povedať, ale môžete trošku dvihnúť sukňu? Ja môžem. Áno. Dostaneme sa k tomu, ja by som chcela trochu uviesť toto gesto, pretože, ako ste už správne v úvode povedali, na rozdiel od tých športovcov, ktorí to majú vydreté, my, ktorí odozdávame tie ceny, sme tu za odmenu. A veľmi ma teší, že niekoľko ľudí dnes aj ďakovalo Ministerstvu školstva, vedy, výskumu a športu. A teda náznak takej úcty k tým športovcom som sa rozhodla urobiť také gesto. A teraz nechcem vás naozaj zbytočne vzrušovať, Sajfa, ale myslím, že dnes po vystúpení Dajarky Bartékovej ženu funkcionárku v uniforme môže trofnúť už len žena funkcionárka v teniskách. Áno, jej. Aj. To je pravda. To ja beriem. Prišli sa naozaj športovo a teraz možno vás teraz prekvapím aj nejakou ako dobrou analytickou informáciou. Je to na deň presne 100 dní, čo šéfujete. A? Ja to mám zrátané. Mm-hmm. Takže za tých 100 dní... Kam sme, športovec roka stále, áno, zopakuj si to. No a ako ide ministerstvo, no tak zobrali ste to v takom stave, jak to je a teraz ideme smerom hore. Tak odna už len hore. Páni, tak ja som naozaj dojata, ja som, za tých 100 dní som sa naučila, že tých ministrov najviac potrapia média a ja som sa dnes najviac tešila, že ma nenavštívil zatiaľ Mojmír Procházka. A vás dvoch som ale môžeme sa dohodnúť. Že vás navštíví médium, Sci-Fi legendárne médium. Vás som sa až tak nebala, ale nesklamali ste, odhalili ste ma v priamom prenose. Takže myslím, že pod stromčekom budem robiť ten odpočet za 100 dní vlády, lebo sa ma na to niektorí vaši kolegovia medzi svedkami opýtajú. Takže srdečná vďaka. Určite áno. Teraz máte ale úlohu inú. Čaká nás vyhodnotenie toho najlepšieho medzi slovenskými športovcami. Takže dámy a páni, dovolte, aby som s radosťou oznámila, že športovcom roka 2017 sa stáva Peter Sagan. Všetky prognózy, ktoré tu boli od nedele 24. septembra, keď získal v norskom Bergene tretíkrát za sebou dúhový dres majstra sveta v cestných pretekoch jednotlivcov, sa naplnili. Otec Ľubomír Sagan prichádza za svojho syna Petra prevziať tretíkrát v Petrovej kariére ocenenie pre slovenského športovca roka, podobne ako v edíciách 2013 a 2015 je Peter Sagan tretíkrát vo svojej kariére slovenským športovcom roka. Spomínali sme milník 100 víťazstiev prekročených práve v tomto kalendárnom roku. Jeden etapový triumf na Tour de France, na ktorej mohol odjazdiť napokon len 4 etapy, ale potom nádherný záver sezóny na majstrovstvách sveta v Norsku. Dámy a páni, nám veľkou cťou, že Peter Sagan je športovcom roka 2017. Bravo! Bravo! Príjemný dobrý večer, ešte vám raz prajem teda, už keď ma tu vyťahli. A chcel by som v prvom rade omluviť Peťa, aj na sociálnych sieťach, aj tak sa omluvil, že chce byť s rodinou, s malým Marlonkom, tak vieme ho pochopiť, nie? Takže ešte raz ho omluvám a chcel by som poďakovať tebe, Peťo, že si v Monaku a som tu ja, myslím teba, ale...
Chcel by som poďakovať v prvom rade všetkým novinárom, ktorí dali Peťovi hlas. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým fanúšikom pri televíznych obrazovkách. Už doma trpozlivo čakajú na ten finish tej etapy. Držia Peťovi palce. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí merajú tisíce kilometrov, aby Peťa videli naživo na tej etape. A keď vyhra, tak samozrejme stojím to za to. A je veľa, veľa ľudí, ktorých tam vidím, nie už len zo Slovenska, ale z Polska, z Nemecka, z Holandska, Belgičania, tak vidím, i tisíce kilometrov merajú a je to veľká podpora a tak im ďakujem. Chcel by som poďakovať olympickému výboru, že som bol v 12. roku prítomný a v 16. roku v Londýne a v Richmonde v Amerike na olympiáde. Teda v Londýne a v Riu na olympiáde. Potom by som chcel poďakovať Slovenskému svezu za to, že ma bere teda do, ako člena výpravy a bol som prítomný či už v Richmonde, alebo v Dohe, alebo teraz v Bergene v Norsku a chcem im poďakovať a vám prajem pekné Vianoce, požehnané a šťastný nový rok. Ďakujeme veľmi pekne, otec Ľubomír Sagan. Pani ministerka, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne a želáme pekné sviatky, samozrejme. Prvne, sa rozlúčime, samozrejme dodávame s radosťou, že náš Mojmír našiel aj Petra Sagana. Konkrétne to bolo v Palma de Mallorca. Poďme sa na to spolu teraz pozrieť. Dobre, áno. Chcem pozdraviť všetkých divákov na Slovensku. Ideme sa rozprávať s Peťom Saganom. Peťo Sagan, majstro sveta. Môžu sa slovenskí fanúšikovia tešiť na budúci rok na ďalší šiestý titul majstra sveta? To ešte uvidíme. Lebo sezóna je dlhá, môže sa stať strašne veľa vecí. Blíži sa olympiáda budúci rok. V akej disciplíne by ste chceli súťažiť v Koreji, v Pyeongchangu? Kokšo, ja som si ani neuvedomil, že ďalší rok je olympiáda. Gavruš, lano prosíme, či sú na olympiády? Winter? Á, to sú zimné olympiády. No, to som myslel ako, hej, som to moja chyba, tie ďalšie, čo sú teda neskôr. Tam budete Ešte ďalej, to ešte nevedno, či budem bicyklovať. Ešte by som vás chcel poprosiť, pozdravujeme divákov a či by ste mi mohli, ja mám sesternicu Teresku, či by ste podpísali jej fotku, ona je vaša faninka, to je, no hej, ona má taký štýl, tak vám. Podpíšem na misu. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Peťo, a veľa šťastia aj v zvyšku roka, aj v novom roku. Dobre, ďakujem aj ja. Takže sa chcem Petrovi veľmi pekne poďakovať jednak za jeho profesionálny prístup a tiež za podpísanú fotku pre moju sesternicu Teresku. Ďakujem, Peťo.